Keď máme otočenú lištu, tesnenie strechu pomaly vytrhneme a vyhákneme spoza rohu. V tých oblúkoch býva občas prilepený molitán, ktorý je tu pod strechou, ktorý chráni voči tomu železu. Pomaličky odtrhnúť, občas ten molitán je prilepený s lepidlom, aby sa nám neodtrhol od tej konštrukcie. Takže pomaly ho odlepujem, vyháknem, skontrolujem, či nie je prilepený a pomaličky to odtrhnem. Tu vidíme, tu je trošku prilepený. Tak ho s prstom poodlepujem. Tak, super. Super. Vidieť. A potom druhú stranu. Tam lepidlo. A znova poličky odtrhujem a dám pozor, aby to tu nebolo prilepené. Do spodnej časti následne lepidlo všetko vyčistím. Poriadne vyčistím to lepidlo. Na to miesto príde nová strecha. Keď to nie je dobre vyčistené, potom to lepidlo sa môže odtrhávať a tá nová strecha nebude držať.